Je to pravák? Našlapuje. Je pravák, našlapuje na pravú nohu. Zábavný priemysel? Áno. Pravák? Pravák. Mal som pravdu. Ty si frajer. Či my spolu niečo hráme? Hráte. Hráme? Ha, ja mám tip. Kto? No však sa tráp. Chvíľu. Nevieš, aké to je byť v našej koži. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.